Čaute ľudia, dneska ty zahráme Brawl Stars. Super, co? Naposledy som vydal Brawl Stars video, to je 10-9 mesiacov. Sme tu. Chcem vám ukázať moje postavy. Tu máme od Rarity. Budem posúvať pomaly dole. Toto som dostal iba pred včerom. Vola. A som sa zlepšil. Mám 4 legendárky. Toto som dostal pred 4 dňami. Myslím si, že by sme mohli dneska si zahrať bariér. Takých, neviem, 10 hier. Neviem prečo, ale od tých nových updateov už tak ako keby prestávam hrať ten Brawl Stars. Už ma veľa z vás to pochopí. Tiež tu nehráte s tou radosťou ako minule. Prvá zabúhou. Pekne. Dobre zabúho. Ideme ďalej hrať. Nipex dal go na 1-0. Myslím, že 2 góly potrebuješ, aby si to vyhral. Čo? Aha, tam to nechal. To ten koň, jak sa volá. Tam nechal toto, jak to ten baruj. No tu. Dobre, Karol. Nech dá gól. Krteček dal gól. Vyhrali sme. I keď som skoro vôbec nepomohol. 3-krát som zomrel. Nejaký start drop. Ešte jeden. 2 rare, to mám aké šťastie. A aby ste chceli vedieť, tak si haňam Kubo. Nechcem čítať názov, tak tam nehrajú nič. Keď tak napíšte mi meno Kubu, do ktorého by som sa mohol pripojiť a byť tam vítaný. Hrajem často, dosť často. A tak, dobre, môžeme si zahrať teraz Soul Showdown. Dáme si inú postavu. Dáme si veľakrát som hral s drakom. Raz som vyhral s ním. Dobre. Môžeme hrať. Som zvedavý, jak dopadne tento zápas. A jak to robíte vy? Takto to stývate, alebo iba to stlačate? Ja to iba stlačam. Lebo, neviem, tak už vidíš od začiatku. Kde je goat. Nie, dobre, zabudol som ho. Ja to si nechal na potom. Musíme zabiť. Áno, zabudol som ho. Áno, zabudol som ho. To čo je? Zabudol ho. Ne. Nechám. 3. Mám rád.
Tak zomrel. To je dobré. Prvý win. A keby ste videli, tak mám win streak 14. Dobre, ideme otvárať. Ne, nejdeme, dostali sme 100 na liu. Dobre. No a dobre. Mám 14 000. Túto sériu v Brawl Starse skončím až keď budem mať 20 000. Vtedy budem natáčať Brawl Stars. Takže tak ľudia. Prepáčte, že toto video bolo veľmi krátke, ale nechce sa mi hrať ďalej. Takže prepáčte a čaute. A vidíme sa na budúce. A zanechajte mi tu odber a like na toto video. Tak. Čaute.